Áno ľudia, myslím to smrteľne vážne. Ideme si urobiť hardcore challenge. Takže zdravím vás u dnešného videa. Dneska to bude z Minecraftu, dneska si ideme zahrať, že koľko prežijem dní v hardcore svete. Som veľmi zvedavý, akože, lebo hardcore som hral tak raz a vždy som skapal. Takže myslím, že by bolo dobré, že tu mám nastavenia hardcore a ideme si vytvoriť nový svet. Každopádne mi nezabudnime dať like a odber, budú vychádzať trošku viacej videjka. Dá som si len pauzu a my ideme na to. OK, práve som si vytvoril servery a musím skontrolovať, či sa mi to nahráva. OK. Let's go, ideme na to, hráme. Dobre, je to všetko funguje, poistené, OK. Ideme na to, takže si rýchlo ideme naťažiť drevo. Bude toto ťažké a životy, je to hardcore, vlastne není to ultra hardcore. Je to proste hardcore. Samozrejme, keď zomreme, tak už bohužiaľ nebude cesty späť. Takže si budem musieť dávať pozor na všetky chyby, čo urobím. Pretože keď budem napríklad kopať pod seba, tak budem si musieť dávať obrovský pozor, pretože nebolo by dobre hneď skapať. A ideme na to. Že ideme si vytvoriť základné nástroje, čož je krompáč. Takto krásne. Tak, teraz, ok, dobre, to je jedno. Ok, napadne na to. Stone Age, získali sme achievement. Dokážem poraziť Enderdraka, to som ja zvedavý, nechám to na osudu a na živote. Teraz budeme potrebovať iba základné kamenné nástroje. Pardon, že to craftím proste takto, ale mne to príde tak rýchlejšie, ale treba si ešte drevo naťažiť, pretože budeme si tu stavať niekde na savane basku, ale na nejakom dobrom safe spote, pretože následne potom z toho môžeme vychádzať a urobiť si nejakú warpmaker a tak ďalej, ale všetko bude trvať nejaký čas, pretože momentálne niečo som si všimol, že asi nie som úplne v nekonečnom svete. No, som akože, to som veľmi rád, ale nie je nikde caveka a ja caveku nutne potrebujem. A som rád, že som zrovna v savane, pretože savana plenky sú docela pekné, mne sa akože páčia. To je jedno, takto 20 drevka treba vyzbierať. Poďme na to, no takže ideme na to, dám si bližšie mikrofón. A ideme preskúmať, no tak tu máme rieku, tu nič netreba riešiť, ale piesok sa nám hodí na sklo, aby sme už potom nemuseli hľadať. Aj keď tu celú rieku usekám, ale mňa to nezaujíma. Let's go, 23. Inak ešte jedna vec, že nejaké prekvapenie sa budú diať, takže... Kývka, že by? Nice, let's go! Ale kamo, bez torčiek tam ja nepôjdem, lebo teraz sú mobovia 100-krát silnejší. Lebo tam akože to ja budem potrebovať hneď posteľ. No vidíte, životy sa mi len tak akože nezregenerujú. Čo zregenerujú, ale veľmi veľa hunger to uberá. OK, zase som zistil, že to nie je ultra hardcore. Nice. OK, teraz práve musím sa vrátiť do tej caveky a urobiť si stejky, aby mi nám nedochádzal hunger, lebo to bude dosť ťažké, takže ťažím si. Poriadne veľa kameňa, alebo dosť bude možné, že budem asi pár dní na výprave, že to bude dosť dlho trvať. Ale akože na hardcore sériu som sa veľmi tešil, dúfam, že sa vy budete tiež tešiť. Prečo počujem sakra ozvenu, lebo to sa mi len zdalo. V
Váži sa budete tešiť. Prečo sú tu prírodné katastrofy? Ale dobre, máme aspoň lávové, čo som... Tam je village, tam je village, tam je village! Garage! Presne tak. Tam je village, to nám strašne pomôže. Oh my fucking man, bro, ešte. To drevo do frasa potrebujem na to, aby som sa tu uživil, more, a ne tu s drevom krachovalo nič, tam zobereme, teraz hlavne pakujem do lode a konečne z tohto ostrova idem preč. Dúfam, že ma nejakí utopenci nenajdu. Poďme na to, cesta bola krátka, musím povedať, že je fakt super. Akože Ender Draka by som chcel poraziť, keď určite budeme mať základy, napríklad, že Netheritový meč alebo tak, lebo ja akože v PvPčku, ok, preferujem PvPčko, ale keď bude ťažké a ešte pumpkinu a elitru. Tam vidím tú bojovnú, tam sú akože dobré veci, tam keď máš šťastie, tak ti niečo padne, ale hlavne nemôžem vyvolať raid. Lebo keď budú chcieť vyraidovať village, tak som úplne v ríti, pretože tu je vlastne free železo. A tam je ďalšia village, toto mi je nejaké divné, ja som sa v tomto nehrabal, takže možno, že tu je nejaký cyklus. Alebo fakt, ja neviem, a ideme na to, takže musím to hitnúť, golemík. On ma nenechá len tak na pokoj. Už ma nehitne. Yes! Musím byť trpezlivý. Poď, slabotka, sprostá, posratá. 4 železa, ok, nice, tak máme na krompač prakticky železný, čož nemusí nám zabrať. Ale treba sa tu popozerať, lebo... A hlavne jedlo budem potrebovať, hej. Že budem si musieť vypožičať aj hay Bailey. Ale aj posteľ, lebo posteľ sa mi strašne hodí do mojej basky. Lebo potom nebudú mi logicky dni. Tak. Yes, let's go. Toto máme. Ideme na to, takže myslím, že je čas si urobiť pec, aby sme si vypiekli mäso. Ja potrebujem nutne mäska, lebo stejky má najviac hento. Sorry, teraz villagerovia sorry, ale si musím urobiť jedlo a ja mám svoje hladové bunky. Zatiaľ ja si to idem popozerať, zatiaľ ručne tie hay Bailey dám dole. Prečo si nerobím motiku, je to zbytočná strata suroviny, hej. Napríklad zbytočná strata kameňa, hej, na kameň môžem využiť ako obranenie mojej basky napríklad, alebo tak. Takže je to také vlastne wasting with, proste surovina, hej, tak. Môžete vidieť, že je tu strašne veľa hay Bailov, takže určite akože natáčam, to chod do ryti. Vidíte, ako ma brat provokuje? To je strašné, ja si nemôžem ani natočiť videjko. Vidíte, to je tá konkurencia sprosta. Inak ľudia, chcem povedať, že vidíte, sami môžete vidieť, že ako môj brat netoleruje. Tu dosť staré, akože začína to serať trošku. Chcete si ináč kúpiť, poradiť môj merch, tak o chvíľku bude, len stali sa nejaké veci, o ktoré som vôbec nečakal, že budú. Ale to je jedno. Asi tak nejak, no. Aspoň prvý deň nech ubehne. Dobre, mäska máme. Nice, dali sme si mäska, to znamená, že nám to pomohla. Myslím, že je čas to vybojovať tých bossov. Akože nie je to zase až také ťažké, ale keď umriem, beriem si na vedomie, že stratím úplne všetko. Ten grind mi doslova trval, že 8 minút, hej, to idem na grind znovu. Ale nikomu sa peca nechce, takže bol by som veľmi rád, keby ma aspoň raz ten raid posluchol a bolo tam málo tých vecí. Ja hlavne budem potrebovať získať odtiaľ ten loot. Ja nič iné nepotrebujem, iba ten stronghold sa vylútiť. Potom nájsť nejakú caveku.
A tam sa... A urobiť si niekde baseku napríklad. To môže byť naša baseka, že tam... Ale tam je vlastne easy farming na želez, lebo tam sú iron golemovia. Dobre, rýchlo ich treba navnadiť, lebo oni keď sú vo vode, oni sú strašne pomaly, takže bude veľmi dobre, keď si ich teraz takto obklúčkujem krásne. Všetkých som dal? OK, nice, poď. Poď, a pekne si poď. Všade sa koritujú tie hajzlovia. Ja som zomrel. Chcete part 2? Ak áno, nezabudnite vidieť like a odber a čaute. Narrator narrates chat. GG. Vymrdaná hra.